prostoru. Aktivizuje obrovské množstvo ľudí, to treba povedať, že to nie je žiadna bratislavská kaviareň, to je obrovské množstvo ľudí po celom Slovensku. Dobrý den, já se jmenuji Hana Trojánková-Bricová, vy posloucháte REN, tedy Ví prostor, to je podcast, kde se potkáváme s různými lidmi v různém stádiu naštvanosti. Dnes tady mám Tomáše Hučka a Michaelu Hučko-Paštěkovou. Dobrý den. Ahoj, ďakujem za pozvanie. Tomáš Hučko je prozaik, také šéf-redaktor slovenského měsíčníku Kapitál a Michaela Hučko-Paštěková je redaktorkou slovenského měsíčníku Kapitál, kulturní publicistkou a dramaturgyní kulturního festivalu Kiosk. Dobrý den. Dobrý deň. Ďakujeme za pozvanie. My jsme moc rádi, že jste pozvání přijali, protože slovenská kultura a slovenská politika, to jsou vlastně věci, které teď trošku otřásají v podstatě i jako tím českým mediálním světem, jelikož se scházíme den poté, co po vyhlášení stávkové pohotovosti, kterou vyhlásili lidé pracující v kultuře na Slovensku, protestují proti krokům současné ministryně kultury Martiny Šimkovičové, kterou nominovala Slovenská národní strana. Teď cituji tedy ze serveru Seznam Zprávy, akci organizuje platforma Otevřená kultura a podle organizátorů je protest namířen proti nekompetentnímu a destruktivnímu vedení Ministerstva kultury Slovenské republiky. Podle organizátorů jde o první fázi celoslovenské akce s názvem Kulturní stávka. Takže bych řekla, že tady sedíme ve správný čas. Vy tedy zrovna na Slovensku nejste, míříte na festival Tabuk do Tábora, takže bych řekla, že asi těch rozhovorů podobných tomu našemu budete mít ještě hodně během víkendu. Každopádně oba v kultuře pracujete, jak už jsme řekli v těch medailoncích, jak vás konkrétně ty kroky ministryně kultury ovlivnily? No jednak predtým, než prídem k nejakým ako pragmatickým výsledkom, tak určite nás ovlivnili v tom, že väčšina ľudí, s ktorými pracujeme na rôznych projektoch, či už je to napríklad ten Kapitál, ale aj rôzne iné knižné projekty, tak všetci tí ľudia sa tým teraz strašne veľa zaoberajú, venujú tomu niektorí takmer všetok svoj čas. Veľa z našich kamarátiek je súčasťou tej spomínanej platformy Otvorená kultúra, kde sa naozaj teraz aktivizuje obrovské množstvo ľudí. To treba povedať, že to nie je žiadna bratislavská kaviareň, to je obrovské množstvo ľudí po celom Slovensku. Takže títo ľudia tomu teraz venujú veľa času, čo samozrejme im uberá čas na iné projekty, umelecké projekty. To je ako jeden z tých dôsledkov. Druhý je samozrejme nejaký ako psychologický dôsledok, duševné zdravie, duševná pohoda. Akože nikto teraz v kultúrnej obci sa necíti úplne dobre. Tak to sú akože také tie skôr možno osobné veci. A potom samozrejme pragmatické. To pre nás osobne si myslím, že sa ešte len ukáže, pretože to, ako Slovenská národná strana cez rezort kultúry ovládla kultúrne inštitúcie. Oni sú v takom tom prvom štádiu, že teraz ich ovládli, teraz tam ako dosadili svojich ľudí. A pomaly sa bude ukazovať v niektorých štruktúrách, ako to bude fungovať. Akože ja som veľmi pesimistický, ale veľa tých vecí sa ešte len ukáže. Že reálne to vlastne aj pre náš vlastne časopis Kapitál môže znamenať, že nedostaneme už finančnú podporu, povedzme z Fondu na podporu umenia, a teda nie len my, ale rôzne iné kultúrne inštitúcie. Rovnako ten festival, ktorý organizujem, ten takisto je do veľkej miery závislý práve od Fondu na podporu umenia, kde takisto tým pádom vzniká ako riziko, že či nejaké financie dostaneme. Či to sú také tie ako praktické dôsledky, že človek je opäť v tom štádiu nejakej neistoty. Už vlastne za posledné roky sa tu vybudovala pomerne stabilná vlastne štruktúra nejakej finančnej podpory, čo bolo fajn. A teraz sme opäť ako keby na začiatku a človek musí začať záňať a rozmýšľať inak. A samozrejme je to, že ja tiež tej kultúre pôsobím ako keby 20 rokov a stále je to trošku taký boj a také nejaké dokazovanie nejakého statusu kultúrneho pracovníka, takisto ako keby vysvetľovanie, že prečo tá kultúra je nejaký dôležitý segment v rámci spoločnosti a vlastne neustále sa potýkame s tým, že naša práca je podhodnocovaná podobne a teraz je to zase ako na stole tá téma. Vlastne veľmi nepekným spôsobom sa o kultúre hovorí na rôznych platformách, takže vlastne neustále ako keby musíme obhajovať to, čo vlastne robíme. A je to už také unavujúce. Keď Miška spomína platformy, tak ty myslíte najvyššie platformy v štáte, aké reprezentuje napríklad premiér Robert Fico a ďalší predstavitelia vlády, ktorí teraz vo veľkom šíria narratív, že umelci a umelecké inštitúcie iba doslova vyciciavajú štát. A nielen, že šíri ten narratív, ale útočí priamo na jednotlivých umelcov a umelkyne. A myslím, že to je veľmi nebezpečné, čo teraz robí. Co si přesně vlastně lidé pracující v kultuře od té kulturní stávky slibují? Jak to bude pokračovat dál?
Neviem, čo si sľubujú, či sa to dá tak povedať, že si niečo sľubujeme. Skôr sú tam definované nejaké konkrétne požiadavky, čiže aby som len tak možno vypichla niečo z toho, je to samozrejme požiadavka zmeniť vlastne vedenie Ministerstva kultúry, respektíve zabezpečiť, aby vo vedení Ministerstva kultúry boli osoby na to adekvátne. Ďalej je to vlastne snaha aj zmeniť vôbec postavenie kultúrneho pracovníka, pracovníčky, nejak zastabilizovať finančne ten kultúrny sektor a prestať vlastne nejak cenzurovať alebo nejak ideologicky vlastne útočiť na kultúru, pretože tam sú naozaj už aj teraz sa dejú vlastne až zásahy, ktoré pripomínajú vlastne cenzúru. Čiže toto je niečo, čo je nejak cieľom tej stávky. Či sa to dosiahne, ako to uvidíme, že ja osobne som aj trošku skeptická z tých krokov, ktoré teraz sa budú diať alebo nasledovať, alebo či vôbec sa niečo udeje, pretože je tam vlastne teraz snaha vlastne začať nejakú diskusiu s vládnou koalíciou, ale to uvidíme, že či k nej dôjde. Takže minimálne ako dúfam, že sa nejak tak celospoločensky zdvihne nejaké skôr povedomie o tom naozaj, že čo tá kultúra v tej spoločnosti znamená, v akých je vlastne problémoch a vlastne nejaké snahy aj vybracať ten narratív, ktorý sa tu momentálne z tých predstaviteľov vládnej koalície šíri. Předpokládám, že jeden z těch velkých důvodů, tedy, nebo ten požadavek výměny lidí, kteří vedou kulturu, tak je určitě míří i do té nejvyšší platformy, jak vy jste říkali, to znamená na ministryni kultury Martinu Šimkovičovou. Myslíte si, že ji Robert Fico odvolá? Nie. To by bola taká krátka moja odpoveď. Myslím si, že nie. On je dosť známy tým, že stojí za tými svojimi ľuďmi. Bohužiaľ, tak to vyzerá. Takže asi by som bol skeptický. Ak by sa to náhodou stalo, bola by to dobrá správa. Ale som skeptický, pretože my tu teraz spomíname ten kultúrny štrajk. To je niečo, k čomu sa kultúrna obec dopracovala po roku aktivít. To treba povedať, že to nie je tak, že by sa teraz pred 2 týždňami by si tí ľudia povedali, že poďme niečo robiť. Tá iniciatíva Otvorená kultúra už existuje dlhšie. Samozrejme vládna moc teraz ju obviňuje z toho, že platí nás zo zahraničia a takéto hlúposti, čo je samozrejme úplne absurdita. Je to iniciatíva kultúrnych inštitúcií a umelcov, ktorí robia drvivú väčšinu tých vecí zadarmo z vlastnej vôle a vo voľnom čase. A teraz tá iniciatíva nejak združuje, koľko je to asi 1700 alebo aj viac vyše nejakých tisícov jednotlivcov, jednotlivkyň a vyše nejakých 300 kultúrnych inštitúcií aktuálne, ale samozrejme pridávajú sa ako permanentne ďalšie, čiže je to naozaj sieťovanie naprieč celým Slovenskom. Ale tiež som ako skeptická k tomu, hej, že by došlo k nejakému ako odvolaniu, respektíve tam ako keby aj tá požiadavka nesmeruje, alebo to, čo by sme potrebovali je, aby bol keď tak vzatý rezort Slovenskej národnej strane, ako rezort Ministerstva kultúry, nejde len o výmenu Martiny Šimkovičovej, lebo tam samozrejme v poradí už sú hneď nastúpení ako ďalší ľudia, čo by bolo len z zlata do kaluže, možno ešte horší. Ale tiež, že podľa mňa tam sú proste politické hry a machinácie, ako, ktoré nedovolia, aby k týmto výmenám došlo. Tak teda jedním z cílů té stávky třeba vyvolat předčasné volby, dejme tomu, protože to by asi mohlo zvrátit tu situaci? To je veľmi optimistický pohľad. No. Myslím, že to je aj nereálne vyvolať predčasné voľby. Zatiaľ tá koalícia vyzerá, že veľmi je súdržná. Takže, a respektíve snaží sa vytvárať ten dojem, že je súdržná, ako to tiež už sú tam hlasy, že ani s Martinou Šimkovičovou, ako mnohí aj predstaviteľa vládnej koalície, ako nie sú spokojní, ale skrátka majú tam nejaké koaličné dohody a podobne, na ktoré sme my asi krátky. Tak myslím si, že tam až naša imaginácia nesiaha, aby sme dosiahli ako predčasné voľby. Že... To teraz ako prvýkrát vôbec počujem takú možnosť až tak ďaleko tak ísť. Já tady jako dávám nápady. Co by se mohlo stát třeba, ale upřímně, jako tak teda zpětná vazba z Česka, protože vy jste tady, my jsme tady před natáčením se o tom už chvilku povídali a ty si, Tomáši, říkal, že je to takový bizar, který se nám určitě vyhne v Česku, že to prostě se nám tady nemůže stát. A na druhou stranu je opravdu pravda, že když člověk vidí prezidenta Pellegriniho v kroji někde, a tak si říkám, co to je, jako opravdu, co se to děje. Jako, že to opravdu vypadá jako velký bizár. A to si myslím, že nie je problém byť v kroji. To akože to poviem aj za sebe, ja teda nemám nejaký veľmi blízky vzťah k tradičnej kultúre, ale nič proti nej. Akože to je úplne legitímna súčasť kultúry, je dobré aj tu podporovať, aj kľudne dobre, nech ju aj podporuje prezident, veď to nie je problém. Problém je napríklad, že sa fotí práve s touto ministerkou kultúry a tým jej vyjadruje podporu. A ona v kroji není teda? Ona je v kroji tiež. Ona je v kroji taky? Áno, obidva boli v kroji.
Ona vyzerá, že má taký kroj z výšu, ale to je jedno, akože má nejaký. Louis Vuitton kroj. Louis Vuitton kroj, no. Nie je problém, že sa fotia v krojoch, problém je, akú politiku ona robí a problém je, že on tú politiku týmto jasne podporuje. To je problém. Neměli by teda lidi do ulic příště vyjít všichni v krojích? Možno áno. Ako to je aj snaha vlastne ešte na začiatku, keď boli také tie prvé aktivity aj zo strany otvorenej kultúry a vôbec kultúrnej obce, keď sa začalo vlastne riešiť zmeny v zákone o fonde na podporu umenia a podobne, tak hej, že išla aj z našej strany tá výzva práve aj k predstaviteľom a predstaviteľkám tej tradičnej a folklórnej kultúry, aby ako keby aj oni ukázali, že tiež nie sú spokojní vlastne s krokmi Ministerstva kultúry, lebo ona ich tak ako prezentuje, že to je práve tá pravá ako slovenská nejaká národná kultúra, ale pritom vieme, že aj tam sú ľudia nespokojní ako s krokmi, pretože napríklad tie zmeny v zákone vo fonde na podporu umenia sa môžu veľmi radikálne dotknúť aj práve tradičnej kultúry, ktorá je vo veľkom podporovaná, čo ona samozrejme zavádza a tvrdí, že nie je. Takže jedným vlastne z príkladov bolo, že v Terchovej sa konajú také, že Janošikové dni, čo je vlastne jedna z najvýznamnejších takýchto podujatí folklórnych a tam vlastne bola ministerka ako vypískaná. Čiže to je takéto gesto, ktoré ukazuje, že ako nie je to tak, ako ona si predstavuje, že za ňou stojí nejaká celá tradičná kultúra slovenská. A aj k tým protestom, áno, ten nápad, že prísť všetci v krojoch je dobrý, ale že čiastočne sa to už deje. Jedna forma toho protestu, čo organizovala otvorená kultúra, bol tzv. Štafetový protest a ľudia 10 dní stáli pred ministerstvom kultúry a po hodinách sa striedali. My sme tam tiež s Myškou hodinku postáli. A v rámci toho štafetového protestu tam boli ľudia aj v krojoch a boli tam ľudia z tradičnej a folklórnej kultúry, čiže aj títo ľudia podporujú tie protesty. Ale to je podľa mňa jedna ako keby z tých ciest možno, že ako to celé Slovensko zaujať, alebo tí ľudia, ktorí vlastne počúvajú Martinu Šimkovičovú a majú tú predstavu, že áno, tá tradičná kultúra ako je tá pravá, že musia sa práve ľudia ako z týchto aj organizácií nejak spojiť a dávať možno prejavovať tie gestá ako vo väčšom, aby to nevytváralo ten dojem, že presne, že tu je nejaká bratislavská kaviareň, ktorá protestuje, lebo to naozaj už dlho tak nie je. A tiež vlastne zásadnými momentami potom bolo v auguste, keď sa vlastne k tým protestom otvorene vlastne prihlásili pracovníčky Slovenskej národnej galérie a vlastne Slovenského národného divadla, kde teda došlo vlastne k odvolaniu generálnych riaditeľov týchto dvoch inštitúcií, ktoré vlastne dovtedy boli skôr ticho alebo boli vlastne opatrní, čo samozrejme chápem, že mali pod sebou ako stovky zamestnancov, takže bolo možno problematické z ich strany alebo že dávali si pozor, ako vlastne do nejakých protestov sa zapájať, ale je super, že teraz vlastne už sú naplno samozrejme a oni sami, napríklad Matej Drlička, bývalý generálny riaditeľ Slovenského národného divadla, aj priznal, že vlastne spätne ľutuje, že sa nezapojili možno už skôr a že vlastne podliehali akejsi, on sám, že podliehal vlastne nejakej autocenzúre a dával si pozor, čo už teraz teda nerobí. Jak jsem říkala, my jsme to tady označili jako za bizár, ale já myslím, že to je vážný vlastně hrozně, protože to, co se děje na Slovensku, už jsme pozorovali v jiných zemích blízko, Polsku, Maďarsku. Vy jste Polsku vlastně věnovali celý jedno číslo vašeho měsíčníku. Taky ty, Michaelo, si vlastně v článku Jak vám můžeme pomoci, který si na konci srpna napsala pro Reví Prostor, který rozhodně doporučuju k přečtení, protože je velmi zajímavý, tak tam právě zmiňuješ zase tu maďarskou zkušenost. Tak co si vlastně můžete vzít tady z těch dvou zemích, jako účastníci třeba té stávky, jako z těch zkušeností kolegů, kolegyň? Tam je otázka, čo si vy môžete vziať z toho tiež do budúcnosti. No, ptám se pro kamaráda, takzvaně. Podľa mňa, keď to človek ako práve si porovná, tak neviem, mňa to skôr možno napadá trošku takým pesimizmom, že vlastne ako dlho tam už to devastovanie nejakej kultúry ako trvá, že síce v Poľsku teraz po výmene vlády tak biehajú možno opäť lepšie roky, ale vlastne, keď sa bavíme, že s kolegami z Maďarska, z Poľska, tak veľmi tam tie nástroje na nejaké zlepšenie situácie ako tiež nemajú. Tam niektoré tie kroky prebiehali podobne, niektoré pomalšie. Možno rozdiel je, že tam tí vládni predstavitelia vtedy mali určitú nejakú koncepciu, ako postupovali na základe nejakých ako krokov, mali trošku premyslený plán. U nás je to neriadená strela. Ako som ja trošku naznačovala možno v tom texte, že tu skrátka strana, Slovenská národná strana, ktorá ledva preliezla do parlamentu, tak zrazu si uvedomila, že
sektor kultúry je niečo, čo jej môže priniesť nejaké politické body a že je to vlastne pre ňu vyslovene ako taký pomaly marketingový nástroj, ako cez ktorý sa prezentuje, lebo nemá dostatočnú ako keby váhu možno v parlamente. Čiže oni si tak len tak zrazu ako z ničoho nič vlastne chýli, že kultúrna obec vie veľmi plamenne reagovať a tým pádom si to získava pozornosť aj v médiách, tak to ako naplno využívajú. Oni v podstate nemajú víziu, ako oni nevedia, že čo s tou kultúrou, len vlastne deštrujú, idú naprieč všetkým, ako stínajú hlavy a možno, že od tých pár rokov oni odídu, ale vlastne po nich tu ostane spúšť. Ešte možno vec, ktorú je dobre si pamätať, aj teda možno pre vás, je, že tie kroky môžu ísť oveľa rýchlejšie, než si človek myslí. Že keď sme zistili, že Slovenská národná strana dostala rezort kultúry, tak sme ako vedeli, že to je obrovský prúser. Ale mysleli sme si, že to bude dlhšie trvať, kým to úplne zničia. Ale prišlo to oveľa rýchlejšie. My sa rozprávame rok po voľby boli minulý september, že to je ešte necelý rok. Oni sa ten rok stihli zničiť už teraz takmer všetko. Fondy, audiovizuálny fond na podporu umenia, ovládli Slovenskú televíziu a rozhlas, vyhodili všetkých tých spomínaných ľudí z dôležitých pozícií, ďalší sú teraz na čakačke. Desiatky ľudí vlastne bolo už vyhodených z ministerstva kultúry, ako ďalší vlastne sa budú pravdepodobne ako prepustení a podobne, čiže to naozaj ako oni idú ako párny valec. A je to strašne naholváta, to je dôležité, že je to bez nejakých ako legitímnych procesov, je to veľmi hulvácké a veľmi rýchle. A vyslovene klamu, že vlastne tie argumenty, ktoré oni používajú na tých tlačových konferenciách, tak sú ako čiré klamstvá, ktoré keby človek chcel, tak si vie za 2 minúty nájsť vlastne, kde je pravda alebo vyvrátiť tie ich tvrdenia, ale samozrejme oni to pustia do verejného priestoru na tlačových konferenciách, ktoré streamujú ako verejnoprávne televízie a vlastne médiá a už k tým ľuďom, ako už tým poslucháčom sa nedostane potom už tá náprava ako keby z našej strany, že vlastne veľmi ťažko sa s nimi ako v tomto bojuje, že oni naozaj majú tú širokú publicitu a je veľmi ťažké vlastne hľadať nástroje, na ktoré bude rovnako široká verejnosť vlastne počúvať a cez ktoré by sme vedeli vlastne vyvracať tie ich tvrdenia, ktoré sa naozaj vyvracajú ako veľmi jednoducho, pretože oni tvrdia pomaly, že 2 plus 2 je 5. Alebo že Zem je plochá. Alebo že Zem je plochá. Si taky práve vybavuje. Takže toto je také ako keby najfrustrujúcejšie, že keď človek pozerá tie ich tlačovky a vlastne sa chytá za hlavu, že ako je to možné, že môžu otvorene klamať a vlastne nie sú za to postihnuteľní. A treba ešte ako dodať, že to zatiaľ myslím, že u vás také niečo nenastalo, že mám ministerku, ktorá odmieta chodiť do akýchkoľvek konfrontácií v médiách. Čiže asi ví proč. No ona vie veľmi dobre prečo. No, ale to pani Šimkovičová bývalá moderátorka a neskôr takisto moderátorka v konšpiračnom médiu TV Slovan, kde si spolu tam so svojím YouTube partnerom Petrom Kotlárom, ktorý je dneska plnomocnec pre vyšetrovanie covidu. A aj to antivaxer. To je taká zaujímavá kombinácia. Tak tam si oni dvaja išli svoje v tej relácii, ale bez nejakého oponenta. Takže nie je ako, myslím si, že zvyknutá byť konfrontovaná. A v tomto vlastne pokračuje teraz, že naozaj ako to ministerstvo kultúry, aj keď treba stále zdôrazňovať, že ministerstvo kultúry je samozrejme veľká inštitúcia. My sa tu hlavne rozprávame o Martine Šimkovičovej a Lukášovi Machalovi, čo je vlastne generálny tajomník služobného úradu ministerstva kultúry, čo sú tie dve hlavné postavy a hlavne teda Machala, ktorý je niečo ako ideológ toho. Takže oni sú tie dve postavy, ktoré to vlastne všetko deštrujú, že tam sú určite ako pracovníčky, ktoré sú tam roky, ktoré možno práve sa snažia aj zachrániť ako keby čo sa dá, ale čo priniesli už aj iné médiá, vlastne články z toho, ako to momentálne funguje, tak tá atmosféra ako je tam naozaj veľmi zlá a vlastne všetko ide cez pána Machalu a on všetko vlastne podpisuje, riadi a rozbíja. Každopádně jsme teda vlastně v kulturní stávce teď, nebo na Slovensku je kulturní stávka, která je v první fázi. Jaké jsou ty další fáze? Tak teraz je to, že stav ako keby štrajkovej pohotovosti, čiže sme ako keby pripravení, že keď sa niečo
buď teda neudeje nejaké tie diskusie, nebudú vypočuté tie požiadavky, alebo sa začnú opäť porušovať práva vlastne kultúrnych zamestnancov, zamestnankyň, tak vlastne sa môže vstúpiť do ako keby nejakého ostrého, takzvaného ústavného štrajku. Takže uvidíme, že či sa dostaneme vlastne až do tejto fázy. Že teraz je momentálne, myslím, platforma Otvorená kultúra oznámila, že zhruba 2 týždne si dáva taký čas na to, že či vlastne vstúpia do nejakého dialógu, či budú tie požiadavky vypočuté, či tam príde k nejakým krokom. Ak nie, tak vlastne sa začne s ďalšími nejakými gestami, ktoré by sa mali ako stupňovať, že začína sa to možno nejakými symbolickými gestami, vyjadrením podpory cez nejaké vizuálne symboly. Pred začiatkami vlastne treba z divadelných predstavení alebo koncertov sa čítajú práve ako požiadavky aj toho kultúrneho štrajku, že to už sa v podstate deje v niektorých divadlách, hlavne nezriaďovaných aj teraz. Samozrejme môže to vrcholiť až tým, že sa začnú narúšať vlastne umelecké nejaké predstavenia, vystúpenia rôznymi nejakými vstupmi, tiež gestami, zvukovými zásahmi. Až uvidíme, ako zatiaľ napríklad aj Slovenské národné divadlo deklaruje, že nechce zastaviť hranie, že skôr chcú naopak ako keby udržiavať tú kultúru živú, ale tam už potom asi v závislosti od toho, ako sa bude situácia vyvíjať, tak už to budú asi konzultovať si vždy tí zamestnanci v rámci jednotlivých inštitúcií, ako tí, ktorí sa vlastne prihlásili, že vstupujú do toho kultúrneho štrajku. Od toho ostrého štrajku sme asi ešte 2 kroky vzdialení. Ja si osobne myslím, že by mal prísť čo najskôr, ale tak to je môj osobný názor. Pretože myslím, že vládna moc vôbec nepočúva tú kultúrnu obec. Čím tie kroky budú radikálnejšie, tým možno väčšia šanca, že ju počúvať budú. A tam treba naozaj tých potom veľkých aktérov, aby sa zapojili. Že tiež je to môj osobný názor, že to by naozaj možno pomohlo úplne vypnúť ako keby veľké divadlá, zavrieť ako galérie, narúšať nejaké televízne vysielania, pretože my, keď tí malí hráči v rámci nezredovanej kultúry, keď ako prestane sa hrať divadlo, tak to je skôr škodné samozrejme pre nich, ako to si nikto, široká verejnosť ako nevšimne. Čiže tu treba naozaj ako získať čo najväčší vlastne diapazon tých veľkých ako kultúrnych hráčov. My tady právě v rámci rentu vždycky hledáme nějakou cestu ven z toho problému, takže už jsme tady řekli spoustu vlastně nápadů, návrhů nebo vy i vlastně nějakého postupu, kterým se ta kulturní sféra na Slovensku chce řídit, ale mě právě napadá ještě k tomu jakoby získání co nejvíc lidí na svoji stranu, protože říkali jste, že vlastně asi to jakoby spojilo tu kulturní obec docela, možná i napříč regiony. Předpokládám, že teda protesty se nekonají jenom v Bratislavě, ale že se konají i jakoby v jiných městech a mluvili jste tedy i o tom, že už i v rámci různých vystoupení se to tematizuje. A ti velký hráči, kdo si myslíte, že by třeba jakoby mohl se vyjádřit, jako koho byste chtěli slyšet, aby podpořil tu slovenskou kulturu, pardon? Napadá vás jako nějaká osobnost, kterou byste chtěli tímhle třeba vybídnout, aby se, protože vím, že ty si říkala, Michailo, že Pavel Habera se vlastně asi ozval jako na podporu, což je velký hlas i právě třeba v tom našem českém kontextu. To si myslím, že je taky důležitý, protože přece jenom máme tady propojené všechny televizní soutěže, všechny pořady a tak dál. Jsme jakoby na sebe nějakým způsobem napojení. Myslím, že ta podpora z Česka třeba je taky důležitá asi, že? Hej. Ako a pritom ona aj prichádza, ako vlastne tieto kroky, keď sa začali diať, tak sú aj z rôznych ako inštitúcií, aj osobnosti vlastne, mnohé české sa spojili, vlastne píšu sa rôzne otvorené listy, že to je tiež také paradoxné, že tá ako reputačná škoda už tu je pomerne veľká smerom k ministerstvu kultúry, ale napriek tomu vlastne nič ako to s nimi nerobí, alebo že nič sa nedeje, že oni si idú ako ďalej svoje. Tiež si myslím, že keď sme spomínali toho Pavla Haberu, ktorý myslím podporil, keď boli také tie výzvy na odstúpenie Martiny Šimkovičovej, vlastne tiež 2 vonku, tak tie podporoval a že možno tí ľudia z verejného života, na ktorých tá široká verejnosť ako keby počúva, že možno keď aj oni si uvedomia, alebo cez ten ich hlas budú tie požiadavky ich prostriedkami nejako priblížené, tak možno je to niečo, akože na čo teoreticky ako môžu začať počúvať, ale tiež som si neistá, že vlastne čo to ako vo finále môže zmeniť. Ale určite trošku by to pomohlo. Bolo by výborné, keby to boli ľudia, povedzme, s tým naozaj veľkým zásahom na sociálnych sieťach. Tak mne teraz napadla Dara Rollins, tak ak počúva, tak mohla by sa pridať. Dobře, tak paní Rollins, prosím, přidejte se. Žijete v Praze, všichni to víme, takže ste v bezpečí. Je to v bezpečí a nežiadate si z fondu na podporu. Na Slovensku to pomôže? Že asi je to nejaké postavy ako popkultúry, lebo tak jasné, že herci aj Slovenského národného divadla, ktorí možno mnohí hrajú aj v seriáloch, že ľudia ich poznajú aj z televízie a tak tí sú pomerne aktívni, ako tí sa zapájajú, ale
ale evidentne to nestačí. No. Takže hej, že za mňa proste aj tá oblasť tej ako tradičnej kultúry a potom hej, nejaké osobnosti popkultúry. Samozrejme bolo dobré, keby sa ale naozaj kriticky ozval aj prezident Peter Pellegrini, ktorý zatiaľ mal takú jednu iba veľmi malú poznámku k tomu celému, že nekritizoval to, čo sa v kultúrnej obci deje a ako je deštruovaná. Jediná malá taká výhrada bola, že ten spôsob, akým ministerka odvoláva určitých ľudí, asi náražal na to, že Matej Drelička dostal to odvolanie doma v Župane, že to asi nie je úplne vhodné, ale inak je všetko tak, ako má byť. Tak on keby sa možno ozval a bol by kritickejší, to by tiež pomohlo. A cítíte tam jako nějakou možnost u něj, že by třeba jako mohl změnit svůj názor, nebo že by naopak jako ho mohl nějak vokalizovat třeba víc? Nebo že třeba má jiný názor, než je právě ten vládní? Ja som skôr skeptická. Ako tam ja si myslím, že on je naozaj taká ako bábka v rukách ako vládnej koalície a tiež sú tam asi v pozadí veci, ktoré my nevidíme, ktoré ho možno nejak tak tlačia k tomu, že sa prezentuje tak, ako sa prezentuje a že je v tých vyhláseniach veľmi opatrný. Moc vám děkuji. Tomáš Hučko, Michaela Hučko-Paštěková byli hosty našeho rentu Reví Prostor. My vám přejeme, aby se kulturní stávka povedla a aby se podařilo zvrátit to, co se na Slovensku rozjelo velmi nebezpečně a doufáme, že vás čekají jenom lepší zítřky. Děkujeme moc. Děkujeme. A vy poslouchejte prosím dál Rent Reví Prostor, najdete nás na všech sociálních sítích, samozřejmě najdete nás na různých aplikacích, kde nás prosím ohodnoťte minimálně 5 hvězdičkami, no a potom samozřejmě sledujte také YouTube kanál Reví Prostor, kde najdete mnoho dalšího skvělého obsahu. Zdravím a těším se příště. Perspectives. €1, many stories.